Vítajte pri prvom dieli za volantom s Matejom. Dnes si povieme niečo, prečo elektrické auto, pre koho je dobré, pre koho možno nie a v čom sú jeho hlavné výhody. Tak poďte, ideme nasadať. Sedíme v našom SUVčku strednej triedy C40. Auto má 4,5 metra, máme 441 koní, štvorkolku, auto je plynulé na rozjazdy, okamžite reaguje na plyn. Vždy sa pripútavajte, pretože keď vám buchnú airbagy a nie ste pripútaní, tak vám môže zlomiť väz. Do začiatku sme sa pozerali na elektrické autá, aj sa pozeráme z hľadiska ekológie. Ale pozrieme sa na to z pohľadu ekonomie. Máme auto, ktoré nám jazdí za 20 kW, doma nabíjame za 15 centov za kW, to mi vychádza 3 eurá na 100 km, čiže to je fakt dobrý deal. Teraz poviem niečo, čo možno nebudú z toho naši servisáci radi, ale moc nie je niečo servisovať. Proste ten elektromobil má o 90% menej pohyblivých súčiastok. Tu sa ti nemá čo pokaziť, žiadne turbo, žiadne EGR-ko, žiadne vstreky, nič sa tu nezanáša, nič tu nekarbonizuje. Ten elektromobil je z konštrukčného hľadiska úžasne jednoduchý. Ak hľadáme niečo, čo by nám malo dávať taký ten ekonomický zmysel, tak ten elektromobil nám ho naozaj dáva. Nehovorím, že je úplne pre každého, ale dovolím si povedať, že už pre tých 80% populácie to naozaj môže byť auto, ktoré je v podstate tvoje daily car.